Tak my tady stojíme s Markem Mazuchem, člověkem, který doručil expresní kávu za 75 vteřin. Jak se cítíš po tom, co tě spousta lidí podceňovala? Super, padol mi kameň zo srdca. Lebo akože dneska som ležal na izbe celý deň a už aj ja som bol nervózny, že kurva, že či fakt ho tak buď jeho preceňujú, alebo mňa podceňujú, lebo všade som čítal, že ako vyhrá, ako som easy pre ňoho a ešte on to písal neviem, v nejakom komente, že on mi ukáže, aké je zviera, čiže som sám rád, že čo tam on ide so mnou robiť a keď som ho škrtol prvým úderom, už som vedel, že je dobre. Ty takovýhle chlap, jako si čteš i komentáře a nechávaš si dostat pod kůži, jo? Akože vieš čo, práve že nie, len teraz normálne, ja neviem prečo mám takých hlupých kamarátov niektorých, ale mi to ešte aj screenshotli poslali, že pozri čo tebe píšu, že dík ty kokos, že ja mám dneska večer zápas a ty mi to posielaj. Takže teďka to KO, jak moc dobrý pocit vlastně za dosti učení to je, i po tom, co vlastně ti chtěl David zrušit ten zápas a vzít peníze? Super, to sa akože nedá ani opísať slovami, že to je paráda ešte v takomto hľadisku, to je úžasné. Jaká byla taktika do tohoto zápasu? Prvé kolo, presne ako som hovoril v klietke, prvé kolo by mať len pohyb, stále chodiť do strany, lebo som vedel, že ma bude brať na zem. Tak prvé kolo sa hýba do strany, aby mi nespravil takedown, aby ma nezameral a v druhom kole sme mali pláne to rozbaliť, tak sme to aj tu trénovali s chalanmi. Ale v prvom kole, ako vravím, keď som ho škrtol a už som videl, že už húli, tak už som si povedal, že už idem do neho. V minulém rozhovoru jsme spolu řešili to, že tě vyhodili z gymu. Jak to máš teďka vlastně, jsi spokojený ve svým týmu, s kým trénuješ a podobně? Mám najlepší tým na svete proste, vyskladali sme to dobrí kamaráti, hlavne dobrí ľudia, vieš. Rado Uškrt, Pejo, chalani z ground systému mi brutálne zlepšili tú obranu na takedowny a preto som si na ňo veril. Pred 2 rokmi som išiel z zápasu s čiernym pásom, to bol ten Bueno. Tam som bol dostratý aj za ušami, že čo ten so mnou ide na zemi porobiť a teraz som mal chlapa s čiernym pásom a bolo mi to jedno proste, lebo si verím. Ty jsi vlastně po tom, co jsi začal dělat bojové sporty, vlastně jako svůj hlavní příjem, tak si prohrál 2 zápasy. Co se teďka změnilo v tvojí psychice? Jak přistupuješ k těm zápasům? Je tam nějaký jiný rozdíl? Určite som viacej samostatný, nespolieham sa toľko na ľudí, možno až viac samostatný, ako by som mal byť, ale robí mi to dobre. A hlavne nemám žiadnych sponzorov. To mi brutálne pomáha, to sa teraz nesťažujem, ale to teraz hovorím, že mne to brutálne pomáha, pretože od nikoho necítim tlak, nikto mi nenapíše, že musíš, ja nemusím nič, proste ja chcem. A tých pár korún na život si ja viem zarobiť, čiže takýto život mi brutálne vyhovuje. Furt děláš na farmě, furt se staráš takhle o zvířata? Tak. A ešte sem tam nejakú súkromku spravím. Aha. A jaký to vlastně je? Přijde mi, že teďka je poslední dobou trend, že kluci trénují spíš s kamarádama, aby se cítili dobře. Je podle tebe důležitější trénovat s někým jakoby profi, nebo trénovat spíš s kamarádama a cítit se po každém tréninku nejlíp? Vieš čo, ja musím mať za sebou odrobenú ťažkú prípravu, aby som sa pred zápasom dobre cítil. Teraz som bol 3 týždne v Ankose. Na fakt, že v Ankose sú ťažké sparingy, tam sú všetci, tak aj tento Poliak, akože bol to tvrďak, to bolo vidno, že to, čo on zniesol, ja som tam vysypal celý život do neho, vieš. Takže nebolo to, že žiadne orezávátko, ale to chcem tým povedať, že v tom Ankose fakt, že tvrdé sparingy, 9-3, KSV, UFC zápasníci, čiže tam sa chodím vysparovať a potom s chalami doladím taktiku. Umíš jezdit volně sparingy, nebo jsi ten střelec, který prostě vždycky všechno tak upřímně. Úprimne, tak tieto sparingy traja padli, no. 3 padli za ten. OK, sparoval si s Jonem? S Jonem nesparujeme, akože sparovali sme, ale s ním ideme tak ľahko, lebo s Jonom sa mi brutálne ide skrz to, že on je fakt, že technicky dobrý zápasník a s Jonom sme mali teraz rovnakú prípravu, lebo v podstate Kozma ho bude tiež hádzať, ako mňa tento. Čiže stále sme robili s Jonom to isté, že pohyb do strán, fejky, pohyb do strán, fejky. Čiže ja som rád, že ten Ankos aj trénerovi Koštielskému sa musím poďakovať tu je, lebo to je tiež človek, ktorý ma posúva vyššie. Komu věříš teďka v tomhle zápase? Tak verím samozrejme Jonovi a dúfam, že vyhrá Surdo. Aj keď akože s Kozmom sa poznáme, nemám proti nemu nič, ale proste s Jonom trénujem, je to veľmi dobrý kamarát, čiže dúfam, že vyhrá. Attila nebo Carlos? Attila. A co pro tebe teďka dál? No, ak mi dajú, uvidím ako ruka, začne mi trpnúť ľavá ruka. Je tam trošku hrbček. Ty vole, jo. Ale jak Dačo do čela asi prešlo. Takže uvidíme ako ruka, ak to nebude nejak na operáciu, tak ak by mi dali toho Hengičeka vo Frankfurte, to by bolo super. Skvělý, děkuju moc, Marko, děkuju.